Dnes večer pokračuje komediálny seriál Deluxe. Čo zasa vyvedie majiteľ luxusného hotela Tuli Vojtek alias Kraken, sa nechajme prekvapiť. Radšej si pohovorme, čo má v jeho súkromí najväčšiu váhu. 5-ročná Miška a iba ročný Ilia. To sú dve najväčšie lásky sympatického herca. Vďaka ním žije nový život. Zrazu rozbresklo sa, hej, u Tuliho a všetky hlúposti, ktorými som sa zaoberal, ako bola politika, ako boli tie a nepravosti v tom svinstve zónom politika, to som úplne odhodil preč. Tuli Vojtek ako vášnivý rybár priviedol k tomuto zaujímavému hobby aj svoju vnúčku. A hovorím, Miška, poď ideme na ryby, netušiac ona, že do čoho. Ale už keď zistila, že dostala na nohy gumáky, tak cítila dobrodružstvo. A veru, Miška evidentne čo to podedila po svojom slávnom dedovi. Som jej zobral taký bič, taký lahučký, dal som jej malý štuplík, háčik, dal som jej košťaka. 2-3 krát som jej to ukázal ja, že keď sa ten štuplík ponorí, tak treba len tak dvihnúť, zatiahnuť. A potom som jej to dal do ruky a chytila asi 5 alebo 6 rýb. Úplne prvýkrát, úplne bola šťastná, bola, deduško, ja som videla rybu. Aktuálne hviezdí detko Tuli v komediálnom seriáli Deluxe, kde hrá hlavnú úlohu odporného majiteľa luxusného hotela. V súkromí je presným opakom svojej postavy a užíva si nielen vnučku, ale aj malého vnúčika. Malý objavuje ešte, objavuje, že dedo je cesta najľahšieho odporu. Ne. Z celej rodiny. Tak už začína tak inklinovať ku mne, už sa začína tak ako viac menej, čím viac času so mnou tráviť, lebo zistil, že tam je tá cesta poznávania dobrodružstva a kadejaký pevstiev a kadejaký loptošín, hej, no takže to on už vycítil, to my chlapi vieme. Erika Barkolová.